Čaute ľudia, dneska sme u nového videa, dneska tu máme Nus Brawl. Už som jedno video natočil, ale máme tu aj s Fightingom. Ahoj. Takže môžeme začať, on má Boa, či neviem, ak sa volá, ja mám Piper, takže dáme ready. Áno, dobre, poďme na to. No, sú to dve Piper. Ja a druhý. Ešte Tak. takto. Dobre. Toto je takto. Skoro dostal. Nemôžu sa dostať. Pekne. Dobre, to som. Máme 3 powery teraz. Teraz máme 3 powery. No, dobre. Skoro ma trafil. To nie je niekto tráve? A tam to je Mandy. Či Mandy, bože. Jak sa... Viete, Či to Mandy? je takto. To bol asi Mandy. Mecha Fox. To nebol Mecha. On dostal. Pozor, zozadu. Nie, hore, nezášu. My sme obklúčení. Aj tuto je. Ems. Na ránu nadala tá Ems. No hej, no. Bo ona má 7. Dostala. Ešte som mal len 25 HP. Tak tá mala šťastie. Dobre, tamto som dal mini. OK. Toto, kde sú tieto bomby, no vyrývajú. No tak to skoro. Pekná. Dobre, Dostala na jednu ránu. takto skakali. Ona má... Poutíček. Nie. Nevadí, ale dobre. Tretie miesto. Ľudia, až si to chcete stiahnuť, a už som to vravel v prvom videu, čo som natočil, a ešte sa to nevydalo, neviem preč. Tak na Google si to môžete stiahnuť, takže tak. No však Miško. Áno, alebo cez Happy Mod, Nus Brawl. Hej, alebo cez Happy Mod. To je jedno. Na mne sa to lepšie stiahovalo cez toto Google. Tam sa mi to ako rýchlejšie. Ty si to cez čo? Cez Happy Mod som to ja. Hej? Dobre, ja teraz napríklad vyskúšam Piper. Tak ja si dám potom... Počkaj. Ja si dám tohto. Dobre, Angela. Obidvaja máme na diaľku brawlerov. Ale ja mám tiež na blízko, lebo Angelo dáva dosť dobré bomby. Hej, len kým sa mu nabije. A tak to mám raz, dva, akože. A Dobre, pozri, ja viem helikopter. A ja taký, helikopter. Miko na strede. Miko na pol piatej. Dostal? Ide na mňa, skáče. Skokán, Miko. Jednu potreba. Dobre. Dobre, toto. Jak som? Ja aj toto peknočak. Dal. Nie, ja som... Jak máme. Pozor! Jaj, toto nie, už ma dal. Tá ultimárkou u mne priletel. Helikopter. Panakopter. Vidíš, týmto u mňa priletel. Zabil som takoho. No, toto je takto dole. Holy shit. Prešlo na mňa vypil. Dobre, tak sa to bude... Sleduje na mňa, do kríkov strelila, ako vedela, že tam som. Tak to neviem. Á, tu je tento čak. Tak toto si mŕtvý. Ty si mŕtvý už. Aj si. Mne sa nedalo HP mu ostal. hýbať. Tak to je... To zamrazilo ťa. To nebolo zamrzenie. Ja som sa nevedel hýbať, kamo, keby sa viem hýbať, tak by som toto nevyhral vadím, akože, ale... No, nevadí. Ja si dám číta.
teraz Ľudia, skúsim. až dáme 100 odberateľov, tak možno začnem strihať videa, až to chcete. A od 5000 odberateľov odhalím. Ešte som vám to nedal, ale od 5000 odhalím. Možno ešte, neviem, že hej, ale asi hej. Tak, no. Daj ready, Miško? Hej, ja za 100 začnem strihať videá tiež. Veď aj ja rozmýšľam, alebo za 500 možno. Alebo Miško, alebo Spajkin, to je jedno. Tak. A ja viem, ojoj. Spike na jednu ranu. Čo? Ja som dal Spajka na jednu ranu. Chcel mať málo. Ja som dal ďalšie. Ja som mu dal toto aj teammate, chápeš? Ja som obidvoch dal na jednej rany, lebo ja mám taký dobrý aim. To čo má? Skoč po nej. No tak neskoč. Tak to som dostal riadnu bombu. Čakám. Ultinu mám nabitú. Pre istotu. Ale Angelo je strašne rýchly, ja si myslím. Mňa to baví. Skočiť. Mňa to baví s ním takto ako mieriť a tak chodiť ako. On chodí cez vodu, to je dobré. To je strašne akože opäť. Alebo tá taká gulička fialová. Tak to idem na ňo skočiť, na Franka idem skočiť. Pozor! Tak to nedám. Raz 4000 HP. Zdali sme ho. 12 pavov mám. Pekne. Pozor, lebo... Pekne. 10. Pekne. Dobre, tak nechaj si toto, Kita. To bude dobré duo. Daj ready. Dobre. Som vydal aj short, že Rip Cold 1990 až 1920, bože 2024, ale to malo byť, ja som sa nevčas pomýlil, to malo byť 2022. Pozor! U mňa ide... Hej. Idem ti pomôcť. Dostal $5000. Dead. Na diaľku ti neviem pomôcť. Skoč! Tak neskoč. Namal si sa? No, netrafil som sa. Mám strašne málo hapek. No to seká kus. Radšej do cviku sa dohýlovať. Ale vieš, čo mňa strašne na videu naštvalo, keď si až pozrieš moje video, že jemu sa nedobíjalo hápka. Som mal stále 2000 a potom som prehral. Dobre, skočil som na Mortisa. Mortis. Ja mám HP. 300 HP dal ma na ranu. Ja som sa netrafil. Ty si asi mŕtvý už. Prečo by som bol? Nie, dobre. 5 sekúnd vydáš. Jaj! 1, 2. Neznášam, keď ma obklúčia boha. Drbnutý delieš. Si dám toho. Ale si dám toto a dám si na damage a dám si skin tento. Tiež som toto hral Surja, ale v tvojom videu. On má tiež YouTube kanál, tiež sa volá Spajking. Dajte mu tam odber, má 65, takže chce dosiahnuť tiež 100 odberateľov, tak nezabudnite dať odber. Áno, a za 100 odberateľov budem aj strihať videá, takže super. Ja som 2 videá strihal, ale strašne málo zliadnutí som mal. Ale keď som vydal normálne video, tak som mal nič, že zo 15 zliadnutí. Je čestka. Fortnite? A to už nejdem ani natáčať Fortnite, lebo taká grafika je šifla. A ešte čo som natáčal? Opa, netrafila si kus. Si kľava kus. Opa, teba trafila. Opa.
Opa. Joj, 300 HP mi chýba. Přijímáme. Opa. Si gram babát. Ha. Zabil som ju. To je hovorí tento. Pomí. Zozadu ešte včielka Maja. Môžete dať na jednu ranu. Mája, včielka Mája. Mája, Mája. Je to Mája. Ale mne to zase, mne sa proste nedá hýbať. Tak to len nevytepa vôbec. Ja som obklúčený. Ja neznášam, keď ma obklúčia. Kodeps s tým, ja som psychicky lepšia ako kodeps s tým. Tak neznášam, keď ma obklúčia. Aké dlhé bude toto video? Uvidím, ešte dlho. No dobre, poďme. To nedám. Tuto dvaja útočia, čo teba dali. Po 70. Ale nemám, nie som v mínuse, takže v pohode. Dobre ľudia, tak asi toto je všetko pre toto video. Dúfam, že sa vám páčilo a zatiaľ ahojte. Čau.